tak tie cviky chcem, aby boli na tlak číslo 1, čiže ukážem bičík. To je tlak číslo 1. Takže ukážem bičík niekde smerom do miesta podbrušáku, chcem, aby kôň išiel dopredu. Tlak číslo 3 je, začnem ťukať koňa, 4, začnem ťukať viac a keď zareaguje, tak povolím. Tá postupnosť je veľmi dôležitá. Učite koňa reagovať od najjemnejšieho signálu po silnejší a on má možnosť voľby. To je najdôležitejšia vec pri cyklu, aby kôň mal na výber. Ak nemá na výber, nie je to dobrý tréning. 1, 2 a 1, 2, 3, a bola to trojka, už to bola aj lepšie, 1 a je to tam. I am falling safely to the ground. I'll take this soul that's inside me. Vždy o tom, že treba použiť toľko tlaku, koľko treba. Pokiaľ použijeme toľko tlaku menej ako treba, kôň vám nerozumie. Preto je oveľa lepšie, ak použijete tlaku viac a porozumie vás, na základe toho povolíte, ako keď ho do nekonečna len ocapkávate. To tí kone frustruje, pretože oni nevedia, čo od nich chcete. Za každým, keď budete tie kone cúkať do hlavky, tak budú dvíjať hlavu. Preto oveľa lepšie je zacúvať tlakom na prsia. Vidíte ten rozdiel? Ešte raz. Ak toho koňa budem cúvať spôsobom, že cúkam do hlavky, v podstate dosiahnem veľmi podobný efekt, ale s tým, že koň bude dvíjať hlavu a to ja pod sedlom nechcem. Takže zacúvam radšej tlakom na prsia. Ruka mi poslúžila presne takisto ako bič, je tá zábrana. Ten kôr je Yes, I understand that every life must nebudete sa toho tlaku používať veľa. Ak budete mať v hlave mentálne to, že ste ochotní zájsť hodne ďaleko tým tlakom, tak ho budete o tom musieť použiť menej. Pretože ten kôň bude vedieť, že len nesľubujete, ale aj ste schopní to splniť. A iba tak vás dokáže rešpektovať, nie na základe strachu, ale na základe nejakého prírodzeného rešpektu a že bude vedieť, že na to máte byť dobrým vodcom. Tak som ostal. Let's just breathe. Practiced all my sins, never gonna let me win. Under everything, just another human being. Yeah, I don't wanna hurt. There's so much in this world to make me bleed. Stay with me, you're all I see. Did I say that I need you? Did I say that I want you? Or if I did, I'm a fool, you see. No one knows this more than me. Neskačem tým koňom nikdy tak efektne na chrbát, jak Vinetu. Nie to pre nich Boh vie čo a keď toho koňa nepoznám, si vždy overím radšej, jak je na tom, že sa prevesím len cez brucho. Potom následne sa dotknem nohou niekde túto zadku, či nevyhadzuje, a až potom si na ňo sadám.
did I say that I need you? Oh, did I say that I want you? Oh, if I did, I'm a fool, you see. No one knows this more than me. I come cleaner. Dneska máme prácu do zeme. Nothing you would take, everything you gave. Oh, hold me till I die, eat you on the other side. To bude materiál na materiál. No, aký z toho máte pocit, pán Merka? Mám z toho výborný pocit. Kvalitné jedlo, pekné počasie, šikovní kurzisti, skvelý kameraman, ešte lepšie ozvučenie.